Hokejisti Slovenska dnes vstúpili do domáceho Kaufland Cupu. Vítajte pri goloch, bodoch, sekundách. V úvodnom zápase v Poprade nastúpili zverenci Craiga Ramseyho na ceste za obhajobou minuloročného prvenstva proti reprezentácii Bieloruska. Na slovenskej hokejovej reprezentácii a najmä návratu Vladimíra Orsága na reprezentačnú lavičku sa budeme venovať o chvíľu v téme dňa. Tréneri Bostonu naďalej striedajú svojich brankárov bez ohľadu na výsledok. Žreb v Národnom tenisovom centre určil, že Fedcupový duel medzi Slovenskom a Veľkou Britániou začne zápas. Kalendár svetového pohára v zjazdovom lyžovaní je mimoriadne nabitý. Už tento víkend sa pretekárky predstavia v rýchlostných disciplínach v nemeckom stredisku Garmisch-Partenkirchen. Na štarte zjazdu a Super-G nebude chýbať ani Petra Vlhová, ktorá si predtým vychutnala krátke voľno v Liptovskom Mikuláši. Vladimír Orsák sa po roku a pol vracia na lavičku slovenskej hokejovej reprezentácie. Vlani sa po boku hlavného trénera Craiga Ramseyho vystriedalo viacero asistentov. Tento raz bude trénerský štáb od tohto týždňového Kaufland Cupu až po svetový šampionát vo Švajčiarsku stabilný. Asistentmi 68-ročného kanadského odborníka budú Robert Petrovický a Vladimír Orsák. Slovenský hokejista Peter Cehlárik z týmu Providence Bruins si niekoľko dní nezahrá. 24-ročný útočník sa totiž zranil v sobotnejšom zápase zámorskej AHL. Rýchlostný kanoista Peter Gele získal skvelým štvrtým miestom na svetovom šampionáte v Segede v kráľovskej disciplíne K1 na 1000 metrov olympijskú miestenku do Tokia. Vybojoval ju len 2 mesiace potom, ako prišiel o parťáka z K2 Adama Boteka, ktorý dal prednosť štvorkajaku. Andrej Martín postúpil na turnaji ATP v argentínskej Kordobe už do štvrťfinále. Po víťazstve 6-3, 7-6 nad Španielom Tabernerom bude v ďalšom kole jeho súperom Francúz Muté. Vo francúzskom Montpellieri postúpil medzi 8 najlepších aj ďalší náš tenista. Norbert Gombos zdolal v 8 finále Fína Emila Rusovuoriho 7-5, 6-4. Futbalisti druholigového klubu Mirandés sa v španielskom pohári postarali o ďalšiu senzáciu. Vo štvrťfinále zvíťazili nad Villarealom 4-2 a postúpili do semifinále. Po Celte Vigo a FC Sevilla vyradili už tretieho účastníka najvyššej súťaže. Najlepší európsky freeridoví lyžiari a snowboardisti predviedli veľkolepú show vo švajčiarskom stredisku Silva Plana. Pohľadom na ich kúsky sa s vami lúčime a želáme pekný večer. Dovidenia zajtra.